Drahí bratia a sestry, sláva Isusu Kristu. Dnešné Evangelium nám rozpráva príbeh o nehodných vinohradníkoch. Myslím si, že ho poznáme a netreba ho veľmi predstavovať. Kto boli vinohradníci, čo bola vinica a ako to, že neodovzdávali na čas úrodu. Pán vinice im posielal. Prorokov a potom dokonca svojho syna, aby tú úrodu odozdali. To, čo sa od nich očakávalo, ale oni zmyšľali naopak. Keď pán Vinice si myslel, že pošlem svojho syna, jeho si budú vážiť, jeho si budú ctiť, oni naopak v ňom videli dediča a vo svojej zvrátenej logike si povedali, zabijeme dediča a vinica bude naša aké je to chore a nebezpečné zmýšľanie, keď človek žije v takom klame. My sa teraz pripravujeme na návštevu svätého otca Františka na Slovensku, ba priamo tu v Prešove. Tešíme sa na ňo a dnešný príbeh nás povzbudzuje, lebo vieme, že tá vinica bola teraz daná nám, kresťanom, ktorí nasledujeme pána Ježiša Krista. A krstom nosíme to hrdé meno, kresťania. My sme Kristovi. A čo nájde Svetý Otec, keď príde do Prešova? Aké kresťanstvo, alebo akých kresťanov? Budeme vinohradníci, ktorí odovzdávajú úrodu a odovzdávajú na čas, alebo budeme, nedaj Bože, ako tí nehodní? Keby sa nás svätý otec František spýtal: Ako je to s našou úrodou? Prinášame ovocie svetého ducha, ktorým je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť a zdržanlivosť. Tak ako to čítame v liste svetého apoštola Pavla Galatianom v 5. kapitole ako žijeme my, kresťania, na Slovensku, ale nebudeme sa pýtať všeobecne my. Ako žijem ja? Ako žiješ ty, brat? Ako žiješ ty, sestra? Prinášam, prinášaš od úrodu, prinášaš ovocie Svetého Ducha a hlavne, či načas odovzdávame túto úrodu. Lebo je zaujímavé, pán Ježiš nepovedal, že iba odovzdávať úrodu. Ale na čas. Ľubím, mám rád, ba dokonca milujem svojho bližného dnes, alebo budem ho mať rád, až keď sa obráti, až keď ma odprosí, až keď mu ja odpustím, potom ho budem milovať. Prežívam radosť dnes, alebo budem prežívať radosť, až keď mi bude lepšie, až keď sa môj sused zmení, až keď iný ma príde odprosiť. Pokoj. Mám pokoj v srdci, alebo čakám, že pokoj mi príde do srdca, keď sa niečo stane, keď mi Pán Boh niečo dá, keď dosiahnem niečo svojimi modlitbami, alebo prežívam pokoj už teraz. Zhovievavosť dokážem byť zhovievavý na slabosti iných? Alebo by som ich najradšej ihneď naučil, ako sa majú chovať, ako sa majú správať a čo majú robiť? Láskavosť? Aký som ja voči iným? Nie je to len o tom, či sú iní milí ku mne, ale či dokážem s láskou povedať, aj keď ma niekto zráni alebo dokonca mi ukrivdí, keď mi povie niečo, čo ma zabolí alebo čo ma urazí, dokážem reagovať láskavo, načas, teraz, alebo čakám, až kým ma to prejde o 2-3 dní a vtedy mu odpustím a budem k nemu dobrý. Ďalej je dobrota. Podobne som dobrý k iným už dnes, alebo čakám, že sa zmenia, že oni začnú byť dobrí, že oni, ktorí toto povedali, že oni, ktorí toto urobili a podobne, zmenia svoj život a ja vtedy budem dobrý k ním. Vernosť. Som verný Evanieliu? Alebo si poviem, keby bola iná spoločnosť, keby som bol v inom spoločenstve, keby som bol s inými veriacimi a podobne? vtedy by som žil verne evanielium. Ale v dnešnej dobe sa nedá, dnešná doba je taká ťažká, dnešná same výhovorky. Pán Ježiš hovorí, odovzdávať úrodu na čas. Ďalej nám zostali ešte miernosť a zdržanlivosť, ktoré môžu vyzerať podobne ako zhovievavosť láskavosť, ale stále je to o tom rozpoložení môjho srdca dokážem sa zdržať a nevynadať niekomu, keď robí somariny. Dokážem byť mierny, keď vidím, že sa niečo deje nesprávne. Dokážem poučiť tak, aby to naozaj pomohlo môjmu bratovi a sestre, alebo idem hneď priamo a na silu a teraz sa má zmeniť a podobne. Takže dnešné Evangelium je radosné, pouzbudzuje nás, lebo máme církev, máme vinicu a keby sa nás Svetý Otec spýtal, či načas odovzdávame úrodu, alebo naopak ešte váhame, otáľame, čakáme na iných, kým iní sa zmenia, čo by sme mu my dnes odpovedali? Preto prosme pána Ježiša, aby nám daroval do srdca aj pokoj, aj odhodlanie a samozrejme aj silu aby sme chceli odovzdávať úrodu a nielen ju odovzdávať, odovzdávať načas. Aby sme sa chceli zmeniť už dnes, aby sme nečakali na to, kým sa niekto iný zmení, kým niekto iný ma odprosí, kým niekto iný bude lepší. Dnes, Pane Ježišu, daj nám milosť, aby sme boli lepší. Dnes nás požehnaj, aby sme dokázali odpustiť tým, voči ktorým niečo máme v srdci. Glória a Jesus Cristo